Zabudla, na čo došla? Tak si do školky si zabudla podniky. Áno. To si sa teraz predviedol. No a... No pozerajte, vám čo robia. Paťka! Paťka! No to som zdáva, jak trafi. Do tej fľaše. Miška je v koši, vo vode. Uj, do toho. Nemajú to tam? Ne, dobre to majú. Dobre. Čúvaj, ty. Striekať vodu musíš naraz, budeš hasiť. Potom to bude trošku. Striekajú tam, kedy horelo, tak to zahasia. Teraz nemám. No, už som videla, jak ten konec, tá prúdnica, či jak tomu hovoria, vyrazil to tlak a do tváre, vieš. To bolo, vieš, jaké? Neskutočné. Odtedy nosia všade príľby aj pri cvičení, lebo ten chlapec skončil v nemocnici. Otraz mozgu, všetko. To je taký tlak, strašne silný. Ale babi sú asi. Preto si musí na to vždycky kláknuť, lebo inak to vynese. Aha. Ja, že prečo hen tie zadné jej sedí? Musia, to je neskutočný tlak. Aha! Pani učiteľka. Ale to len deti, keď tieto staršie idú, tak oni to vedia udržať, keď si na to klaknú. Od koľkých rokov pár môžu chodiť? Není to stanovené na vek. Tak a Matú, čo má najlepšie, má príľbu a je opretý onu. Áno. Čo si chcel?